Dobre, ale tam sa teda teraz naskytá otázka, že k čomu som sa priznal, pretože ja som sa reálne k niečomu priznal. Ja som nikdy netvrdil, že nič sa nestalo a nesnažil som sa z toho proste nejakým spôsobom vykrúcať. Od začiatku som si nasypal popol na hlavu, akorát, že to priznanie teda bolo pochopené aj mojou vinou, takže sa vzťahuje na všetko, čo ona potom za 4 mesiace narozprávala. Čo sa týka toho prípadu, ktorý je uzavretý, k tomu si môžeme povedať všetko za chvíľku, ja to všetko vyrozprávam a vysvetlím. Čo sa týka toho prípadu, v ktorom som obvinený, k tomu sa úplne vyjadrovať nechcem teraz, lebo je to proste stále predmetom vyšetrovania, ale môžem vám k tomu iba povedať toľko, že keď sa to celé uzavre, tak potom sa porozprávame o tej brutálnej bitke, ktorú zažila, aj si môžeme povedať niečo k tým desivým fotkám, ktoré pridala. A ona, ja som zaregistroval, že ona sa nejak ohradzovala na mňa, že popieram veci vo výpovediach. K tomu si tiež niečo povieme, ale pointa, čo som chcel povedať, že toto je veľmi, veľmi odvážne tvrdenie na človeka, ktorý v policajných výpovediach tvrdí niečo úplne iné ako ľuďom na sociálnych sieťach. Takže asi toľko zatiaľ iba k tomu, OK? No dobre, ale...